Koho si myslel? Beethovena, no koho? Čo si hluchý? Ja si hluchý, Ludvík van Beethoven, nie? Barco. Seriózne. Nie je to Ludvík. Ale hrá v nejakom divadle ako hosť? Nie. Ty brďo. Toto bolo super. Ty. Toto bolo lacné. Barco. Prosím, ak neuhadnete, nedávajte si dolu škrabošky. Dobre. Čo moderovanie? Moderovanie áno. Áno? Počúvajte, počkaj. Dangle u nás bol. Dano Dangle, Andrej Byčan. Ale Dano Dangle nehrá v žiadnom seriáli. Poznáme sa, je viac než 30. Dano Dangle áno. Je komik, ale nie je stand-upista. Ale tam by aj tie zuby potom sedeli, čo ale sme použili. Dobre. Zuby spomajba. Ty, ale jak je... Tam skôr ofina. Je to človek, ktorý, ak v jeho okolí je niečo, čo sa dá rozbiť, tak sa rozbije? Áno. Dano, čau! Daniel Dangle! Čo si vládol? Že naposledu... To je neskutočné. Chápeš? Počúvaj, musím povedať, my sme len veľmi pomaly zvykáme na ekumenizmus slovenského prostredia, takže... Čau! Nikdy som ale tak Míša... nechcel, aby ste neuhádli ako teraz. Ježiš, Míšo, ty na poslednú chvíľu to si to takto... Už som chcel no. Jedna ja nápoveda. Jedna nápoveda, že ste štyria na jedného a nedali by ste hlavne, to. Že si bol u nás v rádiu Suky a Luky. A vidíš, no, ale ja mám strašne zlú pamäť. Takže ja si to... Ale máš dobré uši. To je pravda. A všetko táto interná informácia, to je pravda. Rozbijam všetko. Toto by ma celkom zaujímalo, že... Úplne všetko. Temer. Vlado, chápeš, ty dostaneš túto informáciu a namiesto toho, aby si zložil okuliare, zachraňuješ vás. Nie, tak to... Ja som sa popri tom aj trošku odsunul pre istotu. Čo si rozbil naposledy? Ja ti to poviem. Laptop. Aj koľko stojí ti? No. Tak toto bolo strašne milé. A keby ma neuhadli, tak čo tým pádom? Ja môžem neviem. Ešte raz. Ježiš, išiel by si veselý domov. Mohol by som ešte raz prísť. No, ty, lebo prvý host, ktorého sme neuhadli, bola Luisa Garajová. Ty, ale ona si na tom urobila stand-upy, ona na tom urobila kariéru, že sme ju neuhadli. Ano. Čo by sa stalo v tvojom prípade? No neviem, lebo ja na to zabudnem, že som tu bol. Že ono by to bolo veľmi rýchlo vybavené. A ešte eviduješ, že si tu. To zatiaľ ešte áno. Dobre, ako sa volám? Pán Čekovský. Miško. Počúvaj, ale keby si potreboval niečo osviežiť z tvojho života, my ti to povieme, lebo my o tebe vieme dosť. Tak dobre, no. Dobre, že ako môže človek, ktorý si nepamätá, urobiť pilotný výcvik? Nepamätáš si? To je dobrá otázka, ale dá sa to nejak. Ty, ale ja už asi očakávam odpoveď na každú otázku. To je ináč pravda, že šokom, keď tú poslednú otázku tak možno zanikla, ale to ja fakt, ako mne sa dejú také zvláštne veci, že sa rozbijajú okolo mňa veci, čiže toto bola taká dobrá mienia. Ja ešte viem niečo tiež aj dobré. Také, že rozbiješ manželstvo niekomu, alebo tak, ne? Aj to už som asi niekedy rozbiel. Len si to nepamätám. Najväčší vtip je v tom, že kde vidí Dano nejaký gombík, ktorý sa dá stlačiť, musí byť či už stlačený. V divadle, alebo kdekoľvek, akomkoľvek priestore, ten gombík nemôže byť nestlačený. A to no, máš prečo taký tik? No lebo na čo dávajú tie ľudia tie gombíky všade? Tak lebo to tak je? Ja som raz TVS vypol štúdio, štyrku, asi na 12 hodín, lebo tam bol taký gombík, že nestlačajte. Tak ako čo urobíš? No, počúvaj. To je ako taká výzva, že ťuk. To je také detské. Ale bol som v New Yorku, keď bol ten blackout. To si tam bol tiež? Mňa vieš, čo fascinuje na tebe, že samozrejme komik si musí vedieť urobiť srandu aj zo seba. A niekde som sa dočítal, že ty si naozaj že veľmi múdry človek, šikovný, istý. Aj tak na to zabudneš, ale máš pilotný preukaz. Áno. Máš lodný, dokonca kapitánsky. Áno, lodičas. Áno, áno. Prijali ťa na dve vysoké školy naraz. Áno. Vyštudoval si ich. Jednu len. Napriek tomu o sebe hovoríš, že si neschopný. Nehovorí, že som neschopný, len... Ja ako... to hovorím. Ja ty tak, áno. Tak sa, chvála Bohu, že si toto nebudem pamätať. A niekde som si prečítal, že ty si o sebe povedal, že som naozaj zlý herec. To som. Súhlasím. No, ale... Toto hovado to moderuje. Ale aspoň sa nám tak nesmeje. My sme chceli, aby si to robil ty, len ty by si nepamätal.
Prečo toto o sebe tvrdíš, keď to nie je podľa mňa pravda? Nie, vieš čo, akože viem, že nie som tak dobrý herec, ako je, ja neviem, Tomáš Maštalír a tak. A keby som nebol tak dobrý, tak na čo by som to robil, vieš? Radšej sa budem živiť takými podvodníckymi vecami, ako je komik, vieš? Vypínanie. Áno, vypínanie, tak. A ty si pamätáš, či vôbec si niekedy robil v Jojke? Robil som, čo by nie, jasné. Áno, a pamätáš si na to ešte? Spomínaš to? Áno, áno, išiel som sem normálne bez navigácie. Ale pozrite ho, chlapca, zrazu mu naskočilo. Ale áno, hej, to robili sme, no jasné. Teraz si toho súčasťou, ale neverili chalani, že by si to mohol byť ty, Ježiš, to ale v tom poslednom momente. Fakt ma to teší, lebo by sa mohol prísť ešte raz, aby sa to mohlo zopakovať. A pre mňa by to bolo zase niečo nové. Pozri, doprajeme ti to. Počúvaj, ale mali sme tu takú pani Jitku, tá by ťa vedela cvičiť. Videl som ju, áno. Ako hento by som možno zvládol lepšie. No, nie som si istý, lebo... Počúvaj, Dano, a ty máš v lietadle aj tlačidlo, že katapult? Nemá, ale keby tam bolo nejaké, že bolo by tam napísané, že toto nestlačete, tak už... Tam to napísané práve, že stlač. Poď, preveziem ťa, keď vidíte na tej palubovke, že tam je 7 tlačidel a Danov je jedno v tom momente, ktoré stlačí. S tebou by som chcel ležať na iske. Ja som s Danom letel a mal som úžasný pocit. Ale ja viem, že Dano je naozaj v tom, čo robí, je naozaj skvelý a toto si prosím ťa pamätaj. Ďakujem. To je to posledné, čo ti vieme ponúknuť z Inkognita. Dano Dangl, náš tajný host. A teraz buď frajer. Naozaj končíme. Ďakujem veľmi pekne za priazeň a želáme krásny zvyšok sviatočného večera. Všetko dobré, dovidenia. Yeah. Červený kachel, biela pec, nevedela milá chleba piec, iba jednu kúru vycvičila, aj tá jej z klietky vyskočila. Výborne. Miško, skúsi vyhrnúť ten klobúčik trošku, už nevidíme do očí. Ako keby inokedy ste mi videli. Dobre, že žuje, dlho smakuje. Gumovom jed venžince. Medzené gumedíky. Šukaj tu. Je schujovo, ale stabilne.